Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. V den, kdy skončí naše dlouhá cesta, přijde pro nás Ježíš král. Otevřou se brány jeho města, řekne nám, tak pojďte dál. 19. december objasňuje písmo sväté. Ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spytuje všetko, aj hlbiny Božie. 1. Korinťanom 2. kapitola, verš 10. Bohu sa zapáčilo sprostredkovať svetu svoju pravdu prostredníctvom ľudí a on sám prostredníctvom svojho Ducha Svätého uschopnil ľudí a umožnil im túto prácu vykonávať. On viedol ich mysel pri výbere toho, čo majú hovoriť a čo majú napísať. Poklad bol zverený hlineným nádobám, no predsa je z neba. Svedectvo sa odovzdáva prostredníctvom nedokonalého vyjadrenia ľudského jazyka, a predsa je to svedectvo Božie a poslušné veriace Božie dieťa v ňom vidí slávu Božej moci, plnú milosti a pravdy. Boh vo svojom slove zveril ľuďom poznanie potrebné na spasenie. Sväté písmo treba prijať ako autoritatívne, neomylné zjavenie jeho vôle. Sú meradlom charakteru, zjavovateľom doktrín a skúškou skúsenosti. Skutočnosť, že Boh zjavil svoju vôľu ľuďom prostredníctvom svojho slova, však neznamená, že trvalá prítomnosť a vedenie Ducha Svätého sa stali zbytočnými. Naopak, Duch bol prisľúbený našim Spasiteľom, aby otváral slovo jeho služobníkom, aby osvetľoval a uplatňoval jeho učenie. Tí, ktorí sa dostanú pod povrch, objavia skryté klenoty pravdy. Duch Svätý je prítomný pri horlivom bádateľovi. Jeho svetlo osvecuje slovo a vtláča pravde do mysle nový, svieži význam. Hľadajúci je naplnený pocitom pokoja a radosti, aký nikdy predtým nepocítil. Uvedomuje si vzácnosť pravdy ako nikdy predtým. Slovo zažiari novým nebeským svetlom, ktoré ho osvetľuje, ako by každé písmeno bolo zafarbené zlatom. Sám Boh prehovoril k mysli a srdcu a urobil slovo duchom a životom. Duch Svätý vkladá Kristovu milosť do srdca mnohých ušľachtilých hľadačov pravdy. Oživuje jeho súcit v rozpore s jeho podstatou, v rozpore s jeho predchádzajúcou výchovou. Svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet, Ján 1.9, svieti v jeho duši a toto svetlo, ak ho bude počúvať, povedie jeho nohy do Božieho kráľovstva. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.